Deň vám prajem, Ľubomír Ďuroš. Viete, kedy bude mier na Ukrajine? Rusi 2026 bude na Ukrajine mier na Ukrajine. 2026 bude mier na Ukrajine. Apríl 2026 bude mier na Ukrajine. Lebo Európska únia im poslala 950 miliard eur. Preto bude mier na Ukrajine apríl 2026. Takže dovtedy Ukrajinci budú musieť ešte vydržať agresiu války na Ukrajine, lebo oni viedí, čo my vieme dávno, že Ukrajinci nebojujú za Európu, ako to povedal Zelenský, že za nás bojujú Európu Ukrajina. Ukrajina nebojuje za Európu. Za Európu bude bojovať Ruská federácia, ktorá chce medzinárodný mír na celej Európe a celej tejto planéte. Vie zabezpečiť ruský mír. Sláva Rusiu. Hotovo.